Briden, a gde su svako ragan? Však vidite, že su tuneni. Ja vidim, vidim. A preto sa pitam. Fur negde žbrilaju, kad ih treba na urade. A ja bi som si nohi zedral. Kupujte, ženički, kupujte. To ma si mamka tu okojeni, že mam také ostre rezaki. Stará, daj si pozor na reči, aby nás nedal zase do novín. Uvažujeme totiž založiť na Brezovej filiálku. Čo? Filiálku? To si mi o tej zlavy! Filiálku si môžete založiť ve vašem Vrbovém, alebo na Vyjave. U nás bude len centrál. Po tebe na to. Ale nechaj. Keď sa zima húbkom blíži, zub času im neublíži. Nekuš. Manka ta dlho kojeli. Hej, pán majster, pán Šarha. No nemáte nejakého dobrého vlčiaka, čo by mi partéku zavaroval? Však by som vám ostatečne zaplatil. Nemám, prítelko, nemám. Porádny vlčak nezabehne od gazdu. Zabehne len bastard, hapan bez rasy, čo nemá cenu, len ho zabít a odrať. A nebudete pre mňa takého mat, pán majster, že by som si pre ňoho prišiel? No. Sotva, prítelko, sotva. No, ale keby voláky odbehol nás, no, však teda toho by sme vám aj prepustili. Ale? Ale? No, nemohli by ste mi takého vlčiaka urobiť? Však chlpy vám k tomu dodám. Na čo je? Čo by bolo? Ka vidíš, osala stát. Prečo? Prečo, prečo? Možno, že je unavená. Tak skoro, však ideme len chvíľu. A možno sa dozvedela, že Weiser dostal nový súdek Modranského. No ale, Sanko, ty sa naozaj musíš pri každom šenku zastaviť. Žili, ja som sa pristavil, však to povedz tej kobule. Nič také, pádraka. Ja som tu tajne. Predával som klice a retaze. Ale ma nezradia dáš mu Vajdovi, lebo by bolo zlé. Jako zlé? On by ma vyblatil z riktárskú klukadu a ešte by mi zebral všetky one utržené dve koruny. No čo? A ty by si sa dal? Však by som mohol aj slákom vymlátiť. To by som mohol, ale... Bole Vajda. Aha. Keď ste si ho zvolili? Ale keď on jediný z nás vie čítať a písať? Škoda, inak si mohol byť Vajdom ty. Ja. No. Nebolo by. Ne. Dobrý deň, pán Raga. Dáte si z toho nového súdka? A čo stojí z neho liter? 6 korun. A čo stojí kvapka z toho nového súdka? Kvapka? List? Tak mi nakvapkajte pol litra. A prečo by si nemohol? Však aj ty si remeselník a my remeselníci musíme držať pokope. Lenže moje remeslo má prázdny dom. Aha. Von, ten Dežo, ten je ani cigán. On len tak vyzerá. Veď on pekne ani po cigánsky vyprávať nevie. Neviem, neviem, či necigániš. Čo ja? Turecký, naša tvojka zdají vačí, peza neščeká. Nehambi... Zajtra vydávam dceru. Slúbil som snu 100 tisíc. Čo ty môžeš mať za robotu? Že neseš dočkať, keď ta dal úrad zavolať. Ale čak už bude večer, prosím, pekne. Ja musím dávať pozor na všetkých. Nebyť mná. Tak sa môžu aj pozabíjať. Keď sme ta už zvolili cigánským Vajdom, tak sa musíš raz aj zodpovedať. Musíme si na teba porádno poslúchať. Ale ja... Čak, čo? Lebo ta nechám dovie žandármi. Retaza! Zámojte. S tými retazami dočkajte. Pojdeš? A ihned mi sem štandopéde došikuješ teho kujona Jana Kvanducha, svojho štumádlu, čo si u desík spopázal. Ale jedna noha tam, druhá sem. Richtig! Ome! Janko? Sadni si. Ale ty nie, ty máš mladé nohy, môžeš vstáť. Janko, sadni si. No sadni si, keď ja Richtar kážem, lebo keď ti poviem Jano, bude s tebou zle. Kto je tá osoba, ha? No, no, kto mi volá? Mara Lopuchová, však vy ho znají, poznáte. Poznám, nepoznám. Ty ma neexámenuj. Tu si v úrade.
To je le tak, keď pre frajerku otec troch detí zažene z domu matku? O ne. Aj spávate spolu? No jakož. To už tak spolu chodí. No veď chodí. No to se ty pekný hit. Vieš, čo ríka kniha prísloví? Už to zavosláčko. Už mi to vyfučalo z hlavy. Ale ty tam ostali nezbednosti. Oj, zle si urobil, že si od seba vycúdel svoju zákonitú manželku a spojil sa to s tú onu jakú si, vola jakú. Keď ona praj bola taká šeliaká. Ja som to už nemohol vydržať. Ty, Jano, musíš brať zretel aj na deti, rozumel si? Rozumel, sváčko, ale keď ona... Čo? Ono to sotva pôjde. A čo? A prečo by neišlo? Pasnaj je už niečo na ceste, čo sa tak hriešne ušporeli? Nie, sváčko, nič, celkom nič není medzi nami, ani na ceste, ani ináč, nie. No to je dobre. Nič ste si není dlžný, tak môžete ísť ve menu Božie. Jeden tý, druhý hod. Ja som si už navykel to na Maru, ako náručný kvon na sedlového. Ja už Maru vydržím, nás už len motýka a ril rozdelí. Či je tak pravda, Mara? No jakož. A ja som si už navykla na Jana. A druhého bych nescela. Ani keby bol ze zlata. Ach, sto vozových centrov striel okovaných ty. Do tvojej duše flanderskej vpálelo tu, hned te dáš. Na čo máš na tom starým sapovi? Nemáš dosť mladých chlapov, dekate? Ty, vyselec, ty mamlas, ty zbojník, ty lachman, ty mameluch, už toho mám na mu dušu dost. Ty neposlúchneš, keď ti vrchnosť niečo povie? No dočkaj, ty rašpel starý. Matej, poď sem. Pôjdeš oné pánu notárovi. Nech hned pošle písára. Poďme. No dočkaj, však ja ti osolím polievku. Idem volat do Bratislavy. Kto to len jačik slýchal na Brezovej takéto psie živobytie? No dočkaj. Haló, pán slúži? Ano, volám z moci úradnej. Tu je Viktor Ragan. Mám tu dvoch vyselcov a robia mi hanbu. Nešli ísť od seba. Dobre, dočitujem. Pán pisár, sadnite si a píšte. Tieno, diktuj svoje meno. No, a čo budete s tým robiť? To uvidíš pozajtreky. Uvidíš. Ale one, však ja ti to môžem aj hned povedať. No, aby si mohol lepšie spávať. Teda, pozajtreky pôjdeš do Turecka za pastiera. Áno. Budeš tam levou pásť v haréme tureckého sultána. On ten turecký sultán je náš spojenec, aj s bulharským cárom. No však musíme si společne pomáhať. Sváko! Snad nie naozaj! Ba veru na mu dušu naozaj! Si už starý chlap, teda v háreme neškodný. A vyselec si, keď máš rozum a čas za frajerkami sa vláčiť. No ale sváko, však ten lev by ma zežral. Mlč! Kde sváko? Jaký sváko? Ani sváčko! Tak ho tu včil není. Tu stojíš pred vrchnostou. Rozumel si ty, vyselec? Rozumel. Ale prečo akurátne ja mám ísť pásť tých tureckých levov? Však taká potvora ma môže zežrať a net na prvý raz. Nech zežere. Keď zežere, nech zežere. Nebude ta škoda. Pojedeš tam do harému, je tam 150 levov. Každý den zežere jedného vartáša. Sváčko, a snaj nie naozaj. Mlč, ticho, lebo aj ty pojedeš do Egypta tavi dojít. Do Egypta? A snaj nie. Však tavu som jak živ nedojela.
No, tak, ako som narídil. Zajtra pôjdeš do mestského domu, dostaneš písma a všetky dokumenty na cestu. A pôjdete mi soču, nech vás už neuvidím! Vysel svoj! Sláčko, na tam živého do toho háremu nedostanete medzi tých levov. To radšej nech si vezme to judu naspátek. A zaženeš od seba tú frajerku? Dáš jej pokoj na veky? Zaženem. A ty, jeho zaženeš? No, akož... Zaženem. No, keď je tak, opýtam sa pána slúžneho, či von súhlasí, aby zostal doma. Lebo ja ti neverím. Haló, Bratislava? Áno, Bratislava. Pán slúžny? Áno, slúžny. Cerus. Čo máš rád, ako Richtárko? Ale poznáš tu Jana Kvandúcha a tu jeho mladicu? Áno, poznám. Tak jemu sa nechce ísť do toho Turecka, lebo ho strážiť. Bojí sa. Prečo sa bojí? Lebo že ho zežerú. A frajer sa nebojí? No, asi nie. A ona nechce ísť, a ona nechce ísť tady dojít. Tak ani ona tam dojít, tak potom nech idú od seba. Ano, nech idú od seba. Ďakujem ti, Cerus. No, vieš... Pán slúžny súhlasil s tým, aby z doma ostal. Ale dalo mi to roboty, le som ho presvedčil. Cerus. Cerus. No, a ty čo? Lenuško, domu, lebo ty kaša vykypí. A čo zaň kaš? Čo nemáš rozum? Čo sa? Odneš ty, ty jeden! Už idú. Čil to začne. Ste tu všetci? Áno, tak ako ste kázali. Dobre, všetci dvaja. Ciránke ponkli 20 sliepek a takého bieleho kohúta, lenho, lebo ako sa tá sorta volá. A moráčke asi 15. Ona nevie, vraj ich nemala očítané. Stvora božia, lebo nám odplašíš kmínou, čo nás nepoznáš? Hej, noha moja! Ticho buď! Odplašíš lodejvou. Snáď sa nebojíš. To nie, to sa nebojím, ale to sme obci nepri... Niečo mi hovorí, že ten lapikurkár príde ešte pred polnocou. A kto bude trúbiť polnoc, keď budem tam? Dneska sa musia zaobejsť aj bez trúbenia. Ticho, ruje! Oj, smáčko! Odvoďte prísko ten kurín! Ja musím ísť ven! Buď chlap, Matej! Dostaneš sa do histórie, niečo musíš vydržať! Ja sa vám vyúdem na históriu, ale ja musím ísť ven! Naozaj! Nemôžem ťa pustiť! Teraz sa práve kmíny rozliezajú. Ale ja musím ven, lebo sa niečo stane. Tak si pre mňa chod ven, ale tam vnútri. Jako môžem ísť vnútri ven? No, a keď sliepky budú robiť stabarc a zlodej sa opýta, kto je tam? No tak povieš, my sliepky. Je tam niekto? My sliepky! Aha, ti môžem poradiť? Tak sa poddaj. Ani bohovi všetkých vás dorečem. Doniesiem som mi zajaca. Obarela ho. A ja, Jakoš, naživo ideš klubat. Ja spravím poriadek. Nabok, ženy, nabok, chyláci! Na čo ty tu kvasnica robíš? Čo prešlapuješ ako cúr v plevách? Však máš vartovať mesto. Však nám to zlodej všetko rozkradnú.
kdo by krádel? Čas je všetci tu! No ale, čo ste ma nezobudili skôr? Zajtra sem ísť do Modry na jarmek a ešte nemám nič prichystané. Čo tam ty uráš? Zasa on tíš. Nejdeš mi volade? Ty chňupest prostý volajaký. Toť pán prednosta Šándor nám rozprávali, že ste najväčší figliar na celom záhu. No, a že vraj, keby ste chceli, tak rozosmejete celé jarmočisko. Tak to som nepovedal, to sa predsa nedá. No nie? Čo by sa nedalo, len treba trochu set? Aj keby ste ako chceli, aj tak sa vám to nepodarí. Stavím sa hodzaj o 50 litrov vína. No? Čo, taký pekný bachratý súdek pravého modranského? Presne tak. Jaj, dočkajte. Lenže keď sa mi to nepodarí, tak ja môžem zaplatiť najvác 4 razy 3 deci. Na vás mi nezostáva. Súhlasím. Áno? Stávku prijímam. Dobre. Aj, poďte, páni, poďte. Sanko! Pepičku! Pravče môj, ja som ťa 100 rokov nevidel, ale ja mám takovú radosť. Co ja bych ti? Poď, vypijem si. Dobre. Ale nebude, svezem ťa na ringi špíle, poď. Dočkaj, Pepičku, rád by som sa zviezel, ale mám si čosi k vybaviť. Ale keby si zviezel to od mojich priateľov. No, poďte, páni, poďte, nech sa páči. Prosím. Tak. No. Tak. Zadarmo, lebo to je môj priateľ. Tak. No. Poď to budeme v stávke pokračovať. Bebičku, ale nejaví sa im niečo stalo. Ani sa neboj. Raz som takto vozil celú obecnú radu aj se starostem od púlnoci do rána. Ja len nechám ich pekne toč. Dobre. Ale sa krúti a pozri, ako sa krúti. Na zdravie. Slanko, Ragan! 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 Vidím vás! Jo. Okamžite zastavte! Vy, kujon! Priznávam! Všetci armočníci sa smejú! Desi! Nesem ti za ty ceckavé prasce! Krištof tu není! Išiel za na cimer! Á, to ste vy, Katáško? Jakož, ja som myslel, že melete, však ste mlinár, nie? No a čo? Mlinári sú chlapi, chlapi, kedy pítel klapi, klapi. Nebude ničo, tak som sa dal na murovanie. Keď sa urodia, vymlátia, tak zasa budem let. Na čo to bude, až to bude? No, že ak ste taký sveta skúsený. No, z takých dokrútených drátov. No, ale vy nepoznáte kráľovský rand? Ale však ste taký sveta skúsený. Ale čo ty dráty? No, dráty nebudem vidieť. Ja to obodím si ven tú maltu a nechám to zatvrdnúť. Aha. No, však sa takto nestalo po celém svete. A volajú to železobetón. Tak sa mi vidí, že by vám to išlo friškejšie z drevobetón. Ti dráty sú vám len na oštaru. Nebodaj sa vám to skydne. Nebojte sa, neskydne. A nechajte si ty reši. Ja viem najlepšie, čo tomu treba. Naozaj? A staj mali sa te poučať. Ja keď som už toľko domov vystal pokopaný sa. Však ty domy aj tak vyzierajú. Jo. Čo? Akurát. Akurát vy ho budete poučať. Vy, keď sa tomu rozumiete ako koza patružlenu. Nože ale takto nepostavíte rád ani pre kozu. Starajte sa na čo vaše pre svoje košky. A chodte preč, lebo sa nezdržím. Však aj jeden. Ale Jurovi Krištofek to poviem, aby potom nenadával, keď sa mu ten hran skydne. Na to máte lešenie. A čo lešenie? No, aby ste na ten hran došťahel. To je urážka! Ja to tak nenechám! Nekriste, niečo vám praskne. Toto sa skydne? Nezazdravo za Fiškálovi! A za čo prosím vás? Za urážku honoru, nevidíte? Počkajte, nekričte, aby vám hozntrak len nepraskne. Gáta, staviteľ, radšej si ty múlku mel. Netrafel. Akciáša! Prezová raga, myslel sa na nám!
káta, škrpatý, prskací, dogatý. Troška, troška, troška! Krpec, krpec, krpec. Smrná mi troška! Však by som ta Sanko ani neunúval, ale musím ešte do Bratislavy oznámiť rodine, že nám detko umreli. No ale velice vdačné, Jurko, len aby si poplatil, ako sa patrí. Len zatiahni do tej Čáčovskej ulice, tam sa dobre pije. Ten šenkár má tam dobré vodranské, to sa samé pije. Dačkaj, ozadím ty kamen. Také nešťastie, nie, také Luzá. Nešťastie, chudá. Počkajte, pijavane, vyjdete na ulicu. Čo ste nám vypokradli tú našu čočovicu? Čo ste nám vypokradli tú našu čočovicu? Istý Brezovan, Raubšic, strelel jelena. Keď ho potom odrali a schlamstali, zisteli, že to nebol jelen, ale kôň, žrebec. Daný, však len zavolajte mu Tatárovi. Ty si smelší, no? Dajme mu ovsa, snad je hladný, preto hyheká. Nechajte ho, on ešte ako nemlum nás pádel ze šerba na hlavu. Ale ináč to bol dobrý človek. Dobrý, ja mu to neberem. Však neviem, či ste z toho jelen na hlavu nezežrali, keď máte také konské reči. Však Švajčári a Rakúšané už dávne jedá konské párky. Je to dobré na srdce. Však preto majú mijavania pri každej bitke srdcov v gacách. Čo mám ja srdcov v gacách? No tak srdco už máš v sáre, tam máš len záprtky. Že v sáre! Mijavania majú odrané rite. Však sa to nerýmuje. Ale je to pravda. Čujte, všetky tyto sprostosti mám ja v maličku. Však preto si prepádel v škole, lebo si to nemal v hlave. Keby si toho kona zapriahel... A poriadne ho švacel po ušoch bižiskom... Tak vybiehne aj na Bielu horu. Sváko Ragan, máte bobkovi ako koza reči, však zaplatte volačo. Nemám. Vy nás i nemáte, ale blchy nosíte do šenku furt, čo? Však on ani blchy neublíží, lebo vie, že v nej koluje jeho vlastná krv. A dajte mu cigánsky strik, vodu ze sódu a jednu poube, aby sa mu krútila hlava. Vy toľko lapocete, že keď umrete, jazyk vám budú musieť extra zachlomaždiť. Však vy tam na Mijave máte miesto kalendára jamu. Keď ho plnú nahnobíte, viete, že je konec roka. No, povedali sme si svoje. Vy ste kujony, my sme neni kujony. Brazola vidím ta, zahraj. Dočkajte mi javany, vyjdete na ulicu. Čo ste nás vypokradli tú našu čočovicu? Čo ste nás vypokradli tú našu čočovicu? Keď zveru aj pokradli, tak nám ga netajíme. Čoň mi tú čočovicu lahu, čo zaplatíme? Ešte dobre, že tu tedy ani živé duše, pán Draga. Yeah!
viete, že ste tak poblúdeli? Od istého tvarôška. Susedia ma zdržali. Žiadne. A vy idete odkál? Od draganov, drápali perie. A čo ste mu vyviedli? Jakú psinu? Ha? My? Žiadne. Čo si o nás myslíte? Vy vôbec nemáte fantáziu. Keď som ja bol mladý, ani jedni drápačky sa neobešli bez péria. Bez pásov. Raz sme to spraví. Ľudia boží! Ľudia boží, vrata! Žena! Štefan! Ľudia! Poďte Friško sem! No to je božie dopustenie. Hoď, Friško sa obleč. Friško sa obleč, už aj utekajte pri žandármoch. Poďme. Pomoc! Ja. Takéto niečo. Kto to? Kedy slýcham? Co sa robí? Kto volá Četníku? Ja volám Četníku. Ja, Radan, obecný prísadník. Poďte Četníku. Poďte, Friško. Četníku. Poďte sem. Pomkli mi kona. Co? Pomkli mi kona. Kobulku mu pomkli. Kobulku mu pomkli. Mne poďme. Oš. Co ríčete? No, ukradli mi kona. No vám ho ukradel, nevíte? No to keď som vedel, tak čo som... No, to je ťažko povedať, neviem. Ty, kto by u vás včera večer? Drápali sme perie. To boli u nás dievky a mládenci. Dievčence. A mlá... Chlapci. No však aj voz mi ponkli. No čo je toto za hit? Ale nebiehajte nám po ten dvore! Honzíte nám ty stopy! Dovedieme cvičeného psa a tento nám to vyňúra! Vyňúra? Ha? Vyňúra! No ale kde je kôl? Dostal mu od vás pietku, Raganku. Sere, daj mu pietku, nech nám vynúcha aj tú kobulu. Takéto žarty nemám rád. A kto mi včil pomôže dať dolu ten vod? Ale však ten kôl táha celkom dobre. Tá, dočkaj, až keď prídeme pod pokrivníky. Treba na noho vymysleť nejaký fíger. Tu som aj vymyslel. A čo? Dočkaj, tak uvidíš. A. Tak. A čo je to? Paprika. Pravá segedínska šípe ako sto čertvou. No poď môj, no. Ukáž môj náhne, tak ide. Samuško! No ale Štefan, na čo si to z tú papriku neskúsil aj na sebe? Mal si nás dohoniť skôr! Keby netľachal, Sanko, takto si robí človeka dobrý den. Dobrý den, Prajo, vítaj. Dobrý. Môžete byť spokojní. Ano? Vašu kauzu som hladko vyhral. Áno? Podarilo sa mi presvedčiť protivnú stranu, aha, vlastne jej právneho zástupcu, že vy ste Gatáša neurazili, ale iba vyslovili spravodlivú kritiku. Pochádzim! Ďakujem, pán doktor. Lenže kto to všetko zaplatí? Nebude toho tak veľa. Dohodli sme sa, že každá stránka zaplatí svojho advokáta, no a tým je celá vec vybavená. Lenže či som není akurát pri peniazoch. Čo som mal, to som zaplatil za surové košky na betúnku. Viem, že u vás sa mi to nestratí, pán Raga. Ja dočkám. A neobanujete, pán doktor. Za týden alebo za dva vám pošlem... Pošlem vám takého vykrmeného moráka, jakou mi ja vás ešte nevidela. Chcel som tebu podobrodky všil. Uvidíš. Sanko. Sanko, chod mi pod riadko na zaohlávku, aby nezačal strečkovať. No dočkaj, však ja ti ukážem. Však šíl ti ja ukážem. Dočkaj.
Ani paprika už nezabírá, ani paprika! Dobrý den, pán doktor. Dobrý den. Vítajte u nás, pán Macáš. Čože nám nesiete pekného? Nejaký nový majetkoprávny prípad? Ale nič také, pán doktor. Len ide okolo, prišiel som vás pozdraviť a doniesel som písmo z Brezovského obecného úradu. Á, vážený pán doktor. Posielam vám za vašu unúváciu slúbeného moráka. Zdraví ho užite a dajte pozor, aby vám neostal ležať v bruchu. Ešte raz vás pozdravujem, Samuel Ragan, prísazný s manželkou a dietkami. Na Brezovej. No a kdeže je ten morák? Na nikde. Ako to, že nikde? Veď mi sľuboval poslať moriaka takého, že ho budú vraj musieť na voze odviesť. Ej, stovozový centov žeravých mu do duše vpálilo. Však von vyselec mi nejakého moriaka nedal. Len to písmo, čo mi doniesel obecný sluha. A kto vie, či by som ho bol aj doniesel, keby vedel, čo tam napísal. Vatral jeden. Tomu nerozumiem. Veď tu jasne píše, že posiela moráka. Však to je to 1000 strieľ mu do duše ešte raz spálilo. To mňa tak prosím na Brezovej volajú, že morák.